Čaute, ja som Jakub, ja mám u nás vo firme na starosti riadenie celej produkcie, takže som zodpovedný aj za to, že keď si u nás objednáte webovú stránku, tak ja ju dotiahnem do konca. Tvorba webovej stránky sa u nás skladá zo 4 hlavných fáz. Prvá fáza je prípravná, druhá fáza je design, tretia fáza je samotná tvorba webovej stránky a posledná je spustenie. Celá prípravná fáza je u nás tvorená najmä z porozumenia vašej služby a z cieľovej skupiny, ktorá si vašu službu chce objednať alebo zakúpiť. Musíme veľmi dobre porozumieť všetkému, čo sa u vás vo firme deje a ako to predávate ďalej, aby sme vedeli nadefinovať predajný argument a správny cieľ a účel webovej stránky. V prípravnej fáze je aj časť vyčlenená vyslovene na tvorbu obsahu. Takže vy nemusíte vôbec písať žiadne texty a ani nám zadávať nejaké základy. Pokiaľ nemáte žiadne fotografie alebo videá o vašej službe alebo produkte, vieme tam poslať náš tím, ktorý si všetko nafotí a pripraví aj videá. Súčasťou prípravnej fázy je aj tvorba štruktúry webovej stránky. Slúži ako kostra, ktorá nám hovorí, kde máme dať aký obsah a kde dať aké správne fotografie, aby nám to zjednodušilo samotnú tvorbu, ktorá prichádza hneď po prípravnej fáze. Ďalšou fázou je tvorba dizajnu webovej stránky. Tu sa pozeráme najmä na to, aby bol dizajn a všetky prvky, ktoré tam budú použité, vyskladané tak, aby stránka viedla používateľa rovno k akcii, ktorú potrebujeme, aby vykonal. Ďalšia fáza je samotná tvorba webovej stránky. V tejto časti pozbierame všetko, čo sme doposiaľ urobili a vytvoríme z toho funkčnú webovú stránku. Posledná fáza je samotné spustenie vašej novej webovej stránky. Ale predtým, ako ju prehodíme na vašu doménu, musí prejsť kontrolným zoznamom, ktorý je tvorený z viac ako 50 bodov. Ako náhle tá stránka prejde cez kontrolný zoznam, môže byť spustená na živej doméne a všetko je správne zálohované a všetko je pripravené na to, aby ste mohli začať využívať vašu stránku.